magor, Richie, ty si magor! Čistý magor! Počkáme si, no. Zajebal si motor. A čo si idem? Takže ideme meniť ramena, tyčky riadenia a svetla ideme vymeniť na 36. Keďže potrebujeme väčší raid, spravíme to na 4 cm. Uvidíme, čo z toho bude. Geometria sa zatiaľ staví do roka. A budeme dúfať, že mi auto nespadne hlavne. A svetla sa vymenia, že budú ventilás. Vlastník tam robí ruky. V pohode. No. Čo ideme robiť, Ríško? Ideme dorezávať blatníky a nárazníky, keďže nestačí. Ale tak hádam, že tento raz už bude stačovať, ak nie, tak už to tretí raz fakt nejdem rezať. Upozornenie, používame safety, no neviem. Rukavičky, jak sa to okuliariky. Nie, že ak sa to volá, máš to na hlave. Ale dobre, poďme na to. Ide sa robiť druhá strana. Musí prečelovku. To je brutálnym spôsobom vyznačené. Je to perfektne rovno. Podotýram ešte raz, sú to amatérske práce, my profesionáli nechceme byť, ani nebudeme, takže vyzerá to tak, jak to vyzerá. Je nám to úplne jedno. Že si tu leštím okná na mojom peknú stroji krásnu. Oktávka fajnová. Pozor. Ty kokos, príprava na Libros riadna. Ty boha. Prvé miesto je naše. Prvé miesto je naše. Nie o čom. Hlavne, že ešte hydra nie je spravená. A čo ešte? Svetielka sú hlavne. Ale jasné, svetielka sú, aby sa čo videl, počkaj. Ďakujem. Tak. Takže máme 19 hodín. Koľko do Librosu? 12 hodín do Librosu, cca? No dobre, ozdušňujeme zatiaľ brzdy. Teda ručnú. Môžeš. No, fasa.
Ah. Ty kokot. Gravity can take his arms around my legs and try to pull me. I'll still levitate. The greatest gift I got is being is holy. One thing I learned: pain hurts but don't control me. I'm not broken. I'm not broken. Ideme odzušťovať predné brzdy, zadnú hydbu sme odzušnili. Trošku nestíhame. Kedy máš štart? O minútu? 11. Štartu som mal o 10. A kedy je žiadny? Keď toto spravíme. Ideme na to! Ozušovať brzd, po piči. Kurva. Si to spolu jazdiť? Si dám ti palce. Tak, išiel som práve prvú jazdu. Kde je ten stratený prípad? Hneď ma stočil, no nie hneď, ale ideš účko, ťahá si to do ďalšieho malého účka, v tom malom účku ma hneď stočilo, otočil som sa, neotočil som sa naspäť, zabudol som na to, išiel som rovno takto, tam ma zase stočilo, išiel som potom druhú jazdu, tam som si to nejak rozkopal cez spojku, pekne som si to preťahol do toho účka a keď som si to išiel zabudol som, zase som chcel ísť takto, nie naspäť, potom som si uvedomil, že mám ísť naspäť, tak rýchlo hydra, otočil som sa naspäť, tam nevládze mi auto z nejakého dôvodu, takže som išiel chvíľku rovno, potom som to rozkopol, preletel som a už som naletel do ďalšieho účka a tam som letel plný rejd a kokot a trošku mu stočilo a potom rýchlo cúvačka ideš. Ajaj. Ale prvá jazda, kámo, stres jak kokot. A brzdy? Brzdy nič, brzdy nebrzdia. Hydra daj. To ako veľmi slabo ide. Veľmi slabo ide. Nejde to. Nejde ani piči. Taký trošku väčší problém. Stále nám brzdí hydra. A auto nemá kvôli tomu žiadny výkon skoro. Čiže ideme povedať, ako sa to v zadnej stromene. Uvidíme, čo bude s tým. Okay. Jedeme spolu. Ideme to rozbiť. Vyriešili sme problém tak, že sme nespravili absolútne vôbec nič. Proste jazdíme ďalej a ide to celkom, ako nie je to veľký problém, ale na veľkej zákrute nemám rýchlosť, takže ma zrovnáva, ale inak dá sa to celkom v pohode. Nie je to také, že fakt, že sa to nedá jazdiť, je to skôr také, že brzdí ma to iba proste, na to, aby som mohol lietať na tej trati a najväčšiu zákrutu nezvládam veľmi. No. Tam ma v kuse zrovná, stále ma zrovná na tej zákrute jednoducho a potom prekopnem spojku a idem zase ďalej, vieš. Takže dáme to dneska proste, odjazdíme to, není o čom. Problém je ten, že nám nejdú vôbec, alebo trošku idú predné brzdy. A ďalší problém je v tom, v čom? Že nám to brzdí ako kokot. Jebák som zabil, ja viem. Máme stromček na streche. Máme stromček na streche, no jo. Je tady. Ideme
kilometr. Poď! Hlavný mechanik, tu osobne. Riči trošku chytil blatník. Takzvaný patník, ale blatník. Ideme to vyrovnávať, druhá strana už je vyrovnaná posádky. Spravil som z toho trošku aj lemeň, není to najlepšie, ale tak jebať na to. Na to, ako to slabo ide, alebo niečo brzdí systém, tak kričí to zvládlo celkom dosť v pohode. Za mňa palec hore. Poď. Patník! Berej! Čo ti jebe, starý? Patník! Nádherný rád. Toto bolo veľmi dobré. Nie, zajebal si motor. A čo si jem? Vypros je u konce, pičo. Kardan dal výpoveď, bohužiaľ. Mysleli sme, že to je prodovka, našťastie to prodovka není. To je iba kardan.
ale za mňa úspešný deň. Odjazdil som väčšinu času, koľko som neodjazdil? 3 hodky som neodjazdil jedine. Takže Také 2 hodiny. 2-3 hodinky som neodjazdil, takže pohoda. A inak za mňa úspešný deň. Takže môžeme asi úspešne dokončiť.